Jo, čaute ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videjku. No dneska tu budem sám, lebo hente vajcové hlavy asi nepôjdu hrať pravdepodobne. Takže budem veľmi rád, ak dáte like a odber chlapci a dievčatá, samozrejme. Dneska si zahráme reloady, lebo rankedy sa mi fakt nechce. Vidím, že ma tam zase nejaký tak more dá do boxu a dá mi takú hlavu kamo, že ma pošle do lopička, ale že to nevadí. A ak sa mi to bude páčiť, dáte teda aj ten odber. Pozdieľajte to kamošom, nebuďte vajcové hlavy. Však ja ideme do toho, ideme na to kamo. Takže chcel by som to vyhrať. A jak vždy samozrejme, ne. Takže hej, možno, akože dal by som možno ten win. A povedzte mi, či sa vám páči toto sezóna, akože Battle Royale, lebo kamo. Je to úplne, podľa mňa to je úplne otázka, mám ti zbrániť to, akože hlavne spawnovacia. To sa nedá hrať proste. A v reloadoch to neviem, akože mohli by dať akože novú mapu konečne, lebo... Som dead kamo pravdepodobne. Go minička, kamo, no ne, hrob. Toto musím vyhrať normálne. Takže... Chcel by som tento kanál akože strašne... Robiť im ho populárnym alebo tak. No však... Kto by nechcel. Čo ti, kamo, môžete im dvaja? Ste dobre ciciaci, kamo. Ste dobrý. Ak to občas vyskočí, tak neviem prečo to... To ani neviem ani ja, ale to je jedno. Inak akože sorry za to video, čo som natáčal s Tukanovými vami. Že bola taká ozvená, kamo, neviem. On niečo má so sluchatkami proste. Ja som dobrý kar. Dobre, musím to vyhrať. Akože tento zápas zatiaľ. Inak, vy čo hrávate? Akože taktikovku alebo normálnu pumpu, alebo... Podľa mňa... Pumpa klasická lepšia, kamo. 100%. Dám typek. Ježiš, chlapče, chod do lobička. Mám sa hrať. Ježiš, kam som nejaký dobrý. Nerobínkaj. Ak by si chceli akože si ma dať do friendov, tak nick máte tu na. Môžete si ho teraz pozerať. Gaming Pro 6041. Pozerám akože lepšiu pumpu aspoň. Handkaňom to nechcem. Oh shit. Ty čo robíš? Pamätaj, more. Jasne chlapci, poďme z dvoch strán hrať. Mi sa páči, kamo, že mňa každý rašuje, more. Čo ste? Mám prebité, kamo?
Nebodaj mi vyžral ľudka, no jasno. Si dobrý ciciak. Skúsime pištolku, kamo, legendárnu. A konečne prajem shotguna, chlapci. Ja vám poviem, že ja hram akože normálne, lebo ja som hral akože Chapter 2 sezóna 8, lenže ja som hral akože s mojim bratrancom. No a on mi proste vymazal, kamo, účet, alebo ja neviem. Ja som tam normálne akože hrával a neviem, on mi ho nejakým spôsobom vymazal. Takže teraz hrám už, toto je vlastne akoby môj main. Potom mám ešte nejak jeden. Ale na tom nehrávam, lebo tam nič nemám, kamo. Áno, chlapci, poďme z dvoch strán. Kamo, má jedno. Nice. A mal oné, modrú pumpu. Akože nebol zlý, ale ani silný, kamo. Táto legendárna pištolka je strašne dobrá, neviem klamať. Toto, kamo, dead. Čo ti dáva? Som nejaký dobrý, more. Čo ti dáva, kamo? Čo som to ja, čo som chalanovi spravil? Čo ti dáva? Jaká hlava, more? Chalani, čo tak rýchlo do lobička? Kam asi uspamujem oným mečom. A to, hej, to čo je, more? Kam ty si už nezahráš? Kamo, tak ty si nezahráš. To má konka, nebude. Ok, guys, ja tu serám. Ale pozrite, kto tu je. More, kam utekáš, ciciak? Ne. Prdele. Takže túto hru by som to chcel už vyhrať konečne. Lebo tá druhá bola tak strašne dobrá, kamo. Typek dostal takú hlavu. More, a ja som to proste úplne dosral. A mohol by som dať akože ten inak sa budem snažiť trošku viacej. No tak viete, keď... Ono to býva tak proste, že vy keď ste už v endgame, tak ja neviem. Pokým nemáte airdrop alebo tak vy ste tak strašne dead, kamo. Proste to nemáte šancu uhrať. Ale že vôbec, kamo. Lebo... Viete, vy keď idete vlastne, tak typci sú už naučení všetko. Oni už len hrajú tak do endgameu. A totiž vy keď padnete, no tak buď vás kamo niekto uspamuje. Dobre, kamo. Ja nerad hrám mečom, ani keď niekto ide proti mne s mečom, ale kamo, musel som. To nemal zmysel. Môžete nám, kľudne píšte aj do toho komentáru, guys. Lebo keby nepíšete, tak ja ako nemám ako zistiť, že či chcete, či sa vám to páči, alebo že ne. Alebo chcete niečo iné, aby som natáčal. Iba toto potrebujem vedieť, guys. Iba toto.
Kebyže kam hodím po ňom tú goldfishku. Možno by som ho aj zabil. Ja to kamo rašem asi sem. Tak vidím. A tu je typek kamo, hen. Chceš byť vo vode, ty bod je ten slabý. Mne si tak páči, že tí typci iba stoja, oni stoja a stoja. Pokým vám nedajú kamo hlavu. Tak strašne poťacké kamo. O, čo ti dáva kamo? Kamo, tak to bol taký close call. To bol taký extrémny close call, kamo. Ty si dobrý. Kamo, ty si fakt dobrý. Ja som guys dead pravdepodobne. Dorti kamo. Kamo, ja to prehrám. Je tu. Je na to. Kamo, tu sú ďalší dvaja. Kamo, mohol mi utiecť. Ty si dobrý kido, kamo. Kamo, dostal tak pekný box. Nice. Guys, sorry, že som Kamo, typek má fialovú pumpu. Ježiš, no nechcel by som. Kamo, no nechcel by som, fakt sorry. Toto nemôžem prehrať. Veď, že kamo, nejaký náťaci budú v endgame. Iba to. Hodím kamo. Kamo, on skape ešte v landingu. To je bot. Vidíte ľudia, už v endgame proste sú ľudia, ktorí iba akože raz žijú. Keď ho zabijete, tak už no ne, ide do lobiška. To je na tom najlepšie. Že tu už len môžete zabíjať kľudne. Akože môže sa nájsť taký typek ako ja, že ešte dvakrát žije. A ja to vidím tak, že ja to budem rašovať, lebo toto nemá zmysel kempiť. Vidíte, presne takto to dopadne, kamo. Ja ho nahytím, on neskape. A tento typek ešte napríklad žije. Dobre. Dobre vedieť. Dobre vedieť. Kamo, chod do riti. Nebodaj to ten istý. Chod do lobička, mora. Ty skapeš ešte v landingu. Ďalší sem ide.
Typek má 1, chápete ľudia? Na pickaxe. Nice. Zlaté SMGčko, chlapče. No nechcem. Ja to fakt dám možno, kamo. Poď. Tu sú už taký iba... A tak toto nie sú ani rankedy inak. To som nechcel. To nie sú ani rankedy, guys. Toto sú normálne reloady, aby ste vedeli. Takže asi tak. I tam hore, kamo, ne? Šetrá typci. Vidíte, kamo, ja mám 20 launchpadov, to čo je? Dobre, chlapče, ty si dead. No kamo, poď. Poď. Kamo, no. Uká, vyhráme, ne? Dobre. Let's go, more! To, čo ti dáva? Dobre, guys, ak sa mi týko páčilo, nezabudnite dať like a odber. Budem veľmi rád, ak to prepošlete kamarátom, tento kanál alebo tak. A my sa vidíme pri ďalšom náťackom videjku. Čaute ľudia, čau čau.